Gru je kvalitné masielko a omastená žemlička maslom. Smashburgery si musíš krásne vysmešovať, to znamená tenká, chrumkavá flacička. Dáme si plátok čedaru, prikryjeme si ho, nech sa nám krásne ten čedarik roztečie. Takže všetky dohady o Smashburgeri našom chcem vyvrátiť. Tento burger, základný burger, ktorý ste videli, ako pripravujem, stojí 6 eur. To znamená jedno mäso, jeden syr, omáčky, kyslé uhorky. A ak chceš menu, kombo, zvýhodnená cena, hranolky domáce, pečené na hovädzom tuku, naša omáčka a samozrejme Coca-Cola k tomu. A teraz, čo som si navaril, to si aj zjem. Neváhaj a príď na tento skvelý Smashburger. Takže každý jeden Smashburger si vieš aj navrstviť. Môžeš si dať 1, 2, 3, aj 5 grillovaných plátkov mäsa s čedarom.